Vítajme vo videu, v ktorom si povieme, ako vyriešiť kvadratickú rovnicu. V prvom rade si povedzme, že prečo vôbec chceme riešiť kvadratickú rovnicu. Otázka prečo vyplynula už zo skúmania grafu kvadratickej funkcie. My vieme, že grafom kvadratickej funkcie je parabola a my už vieme vypočítať z predpisu kvadratickej funkcie dve veľmi dôležité veci. Jedno z nich je vrchol paraboly, to bol ten prevod na štvorec, ktorý vedie do vrcholového tváru paraboly. Vieme určiť orientáciu paraboly podľa kvadratického koeficientu. No a vieme bez problémov určiť priesečník s osou y. Áno, to vieme vždy, pretože priesečník s osou y je funkčná hodnota v nule. Áno, no a posledná vec, ktorá nás veľmi trápi, je zistiť práve hodnoty, v ktorých pretína ten graf os x. To znamená, že našou motiváciou je vyrátať priesečníky s osou x a my vieme, že vo všeobecnosti sa priesečník s osou x ráta z rovnice takej, že funkčnú hodnotu položíme rovno nule. To znamená, že sa pýtame, pre aké hodnoty x-ové je funkčná hodnota 0. A v prípade, že máme kvadratickú funkciu, tak vlastne celé to prechádza do tvaru kvadratickej rovnice ax na druhu plus bx plus c rovná sa 0. A toto je našim cieľom, vedieť vyriešiť kvadratickú rovnicu, pretože keď ju vyriešime, tak jej korene sú práve priesečníky na osi x. Poďme chvíľku skúmať tie priesečníky z grafu, vec, ktorú už sme aj robili. No tak treba si uvedomiť, že sú tri možnosti. Iba tri možnosti. Prvá možnosť je, že tá parabola pretne tú os x dvakrát. To znamená, že budú dva korene kvadratickej rovnice. Áno. Os y ja som tu nedal, v zásade teraz ju nepotrebujeme. A vy vidíte, že tá parabola môže rôzne pretínať v x-ových hodnotách os x, takže takýto spôsob. Samozrejme, vy môžete mať parabolu aj orientovanú nahor, bude to fungovať, takže prvá možnosť je, že korene sú dva a sú rôzne. Áno, dva rôzne reálne korene. Druhá možnosť je taká, že tá parabola sa tej osy x len dotkne, to znamená, že priesečník s osou x by bol len jeden jediný. To znamená, že by bol len jeden jediný koreň kvadratickej rovnice. A v prípade, že len jeden, tak on sa nazýva tzv. Dvojnásobný. Áno, dvojnásobný. A to je ten prípad, keď vám vyjde iba zátvorka celá na druhu. Áno, takže druhá možnosť je len jeden jediný koreň. No a tretia a posledná možnosť je taká, že tá parabola nemá priesečník s osou x. To znamená, že v prípade, že kvadratický koeficient je záporný, ona je orientovaná nadol, to znamená celá parabola je pod osou x, alebo v prípade, že kvadratický koeficient je kladný, no tak vtedy ona je celá nad osou x a nemá prienik. V tom prípade množina koreňov kvadratickej rovnice je prázdna. A teraz, keď už vieme, akú množinu koreňov očakávať, a že sú zase len tri možnosti, tak poďme sa pozrieť na typy kvadratických rovníc, ktoré sú k dispozícii. Skôr než si ich prejdeme, tak musíme si osviežiť pamäť nejakými pojmami. Samozrejme vy, aby ste mali kvadratickú rovnicu, tak potrebujete de facto predpis, ten kvadratický predpis kvadratickej funkcie a to je položené rovné nule. Samozrejme, že to ačko musí byť nenulové. Áno, ten kvadratický koeficient musí byť nenulový. V prípade, že by to bol nula, tak tá naša funkcia by skolabovala do lineárnej funkcie a to by sme nechceli. Áno, takže ačko musí byť nenulové, bc vo všeobecnosti môžu byť ľubovoľné reálne čísla. Kvadratický člen lineárny absolútny, to už vieme, ABC sú koeficienty. Ja len podčiarknem, že pre vyriešenie
kvadratickej rovnice je životne dôležité vedieť správne určovať práve tie koeficienty. Áno, to A, B, C. Prečo? Pretože budú vstupovať do nejakých vzorcov, ktoré treba vedieť naspamäť, a keď zle identifikujeme tie koeficienty, tak potom samozrejme by aj to dosadenie bolo nedobré. Áno. Tak poďme pozrieť, aké typy. Ich je v zásade asi 3 sú, respektíve ukážeme si potom jednotlivé typy, ako sa riešia. No tak prvý typ je tzv. Úplná kvadratická rovnica. Úplná. Prečo úplná? Pretože je predpoklad, že všetky tie 3 koeficienty A, B, C sú nenulové. To znamená, že v tej rovnici vystupujú všetky 3 členy. Aj kvadratický, aj lineárny, aj absolútny. A to je prípad úplne ten najvšeobecnejší, a preto aj to riešenie je také, dalo by sa povedať, že najkomplikovanejšie, a to riešenie pomocou tzv. Diskriminantu. Áno, diskriminant, ja som to tu zvýraznil, toto je vzorec, ktorý treba vedieť úplne pasívne, namemorovať sa fotograficky, vedieť ho tak, ako vybrané slova. Áno, D diskriminant rovná sa B na druhú, to znamená lineárny koeficient umocnený na druhú, pozor, mínus súčin štvorky kvadratického koeficientu a lineárneho koeficientu. Áno, takže toto je vzorec, do ktorého sa budú dosadzať koeficienty. No a podľa hodnoty toho diskriminantu môžu nastať 3 prípady. Prvý prípad je, keď diskriminant je ostro väčší než 0, to znamená, keď je kladný. Keď je kladný, tak to je ten prípad, že tá kvadratická rovnica má 2 rôzne reálne korene a tie sa dajú vypočítať, pozrite, podľa druhého a posledného vzorca, ktorý potrebujeme vedieť. A ten vzorec je následovný, je to obrovský zlomok a v čítateli je, pozor, mínus B, to znamená mínus lineárny koeficient, potom je plus mínus, to znamená 2 vetvy, jedna kladná, druhá záporná, odmocnina z diskriminantu a celé to je lomeno 2 krát kvadratický koeficient. Áno. A tu vidíme, že prečo závisí na hodnote toho diskriminantu. Aby ste mohli úspešne odmocniť diskriminant a nachádzať korene, tak nemôže byť záporný. Áno, respektíve uvidíme, čo sa stane, keď bude záporný. Takže prosím vás, do tohoto dosadíte a vyjdú vám 2 rôzne korene. Áno. Druhá možnosť je, keď diskriminant vyjde 0, vtedy tá odmocnina z diskriminantu existuje, odmocnina z 0 je 0, ale keďže vychádza 0, no tak tento člen tam vlastne nie je a ten vzorček prechádza do tvaru minus B lomeno 2a. Inými slovami, akoby len zakriete tú odmocninu z diskriminantu, pretože je 0. V tom prípade vychádza ten jeden jediný koreň, ten dvojnásobný, a to je ten prípad, keď tá parabola sa osy x iba dotkne. No a tretia možnosť je, keď ten diskriminant vyjde ostro menší než 0, to znamená záporný, to znamená, že odmocnina neexistuje, to znamená, že nie sme schopní vyhodnotiť tento výraz, ale to neznamená nič iné než to, že kvadratická rovnica nemá koreň. Nemá koreň. To je ten prípad, že ona nepretne os x. Áno, to znamená, že buď levituje, celá je nad osou x, alebo celá je pod osou x. Áno, je utopená. A tu je taká drobná poznámka, ktorá začne mať zmysel až niekedy v 4. ročníku, pokiaľ si vyberiete seminár z matematiky. Nad množinou reálnych čísel sa dá zostrojiť ešte ďalšia množina číselná, tzv. Komplexné čísla. A pozor, v komplexných číslach by takáto kvadratická rovnica korene mala. Áno. Takže pre D záporné reálne korene neexistujú. A poznámka komplexné korene však existovať budú. Áno, takže v zásade v komplexných číslach to riešiteľné je. Tak to sme prebehli ten prvý prípad, keď tá rovnica je úplná. My na konkrétnych príkladoch to uvidíme, bude to jasnejšie. Túto teóriu však treba vedieť, mať pred sebou v hlave. A tu by som mal ešte takú poznámku ohľadom toho diskriminantu. On je síce uvedený pri riešení úplnej rovnice,
ale on je úplne univerzálny, to znamená, že vy ním vypočítate aj iný typ kvadratickej rovnice, vypočítate to úplne korektne. A pravdou je, že on, sami vidíte, že on je tak akože dosť masívny, treba vedieť nejaké dosť komplikované vzorce a tie vzorce treba vedieť, ale to, k čomu smerujem je, že pri iných typoch kvadratických rovníc, to znamená neúplných, dá sa riešiť aj tak, že nemusíme použiť ten diskriminant. A to, čo chcem vysloviť je, že prosím vás, pokiaľ sa kvadratická rovnica dá vyriešiť bez diskriminantu, čo teda niekedy ide, tak je lepšie to skúsiť vyriešiť bez neho, pretože človek jednak v hlave precvičí nejaké iné techniky, ktoré sú veľmi užitočné. A druhá vec je, že ono je to potom aj úspora taká dosť časová. A to znamená, že človek vie veľmi rýchlo vyriešiť niektoré kvadratické rovnice, a pričom ten diskriminant je taký relatívne dosť zdĺhavý. A tretia vec je, pri tých použitých tých vzorcoch je akože dosť stúpa riziko, že človek sa niekde pomýli. Áno, buď akože vyslovene si nerozpomenie na ten vzorec, alebo niekde chybne dosadí, alebo vyhodnotí znamienko a podobne. Áno. A častokrát býva chyba napríklad tuto pri tom minus b, a to je v prípade, že ten lineárny koeficient vychádza záporný. Áno, keby b bolo minus 2, tak do toho dosadenia by muselo prísť minus 2. Áno, a to je vec, ktorú občas študenti zabúdajú urobiť, že jednoducho treba zobrať naozaj číslo opačné k tomu lineárnemu koeficientu. Takže toto bola tá poznámka, to znamená, diskriminant je univerzálny, dá sa s ním vyriešiť každá kvadratická rovnica, ale niektoré sa dajú vyriešiť aj bez neho a tie si teraz pozrieme. A druhá možnosť je riešenie pomocou tzv. Vietových vzorcov. Viete, François Viete bol francúzsky matematik. Myslím, že niekedy na konci 16. storočia pôsobil. A pomocou jeho vzťahov, to je taká finta, ktorú ja tu nechcem vo všeobecnosti rozoberať, ono je najlepšie to vidieť na konkrétnom príklade. A pomocou vietových vzťahov, respektíve vzorcov, dá sa riešiť rovnica, ktorá je v tzv. Normovanom tvare. To znamená, že koeficient kvadratický je 1. Áno, takže tá rovnica vyzerá v tvare x na druhu plus bx plus c. Tak dá sa to riešiť tak, že sa to rozloží krásne na súčin dvoch zátvoriek a z nich potom vidieť i hneď tie korene. A prípadne dá sa riešiť rovnica, ktorá nie je v tom normovanom tvare, že to ačko tam figuruje, ale vy to ačko jednoducho výjmete z celého toho trojčlana a potom tú rovnicu tým ačkom predelíte. To je korektná, ekvivalentná úprava, keďže ačko je nenulové, dá sa to urobiť, takže vy vlastne ten normovaný tvar vždy viete urobiť. Áno, vždy ho viete urobiť. Otázka je, že či to, čo vám tam ostane, tie koeficienty sú dostatočne rozumné alebo pekné na to, aby sa tie vietové vzťahy dali použiť. Na konkrétnych príkladoch my si ukážeme, ako to funguje. A tu tá poznámka je celkom zmysluplná, že nie vždy sa to tými vietovými vzorcami dá akože rozložiť v hlave. Akože principiálne to ide vždy tými vietovými vzorcami, len nie vždy sú tie čísla také pekné, aby sme to našli. No a posledné dva typy sú také, že už tá rovnica nie je úplná, to znamená, že niektorý člen tam chýba. No a verzia tu tretia je, že chýba práve ten lineárny člen, pretože lineárny koeficient je 0. A v tom prípade sa to dá riešiť veľmi, veľmi ľahko. A tuto akože vo všeobecnosti vzorec, ja ho nejdem komentovať, ani nechcem, aby ste ho vedeli. Na konkrétnej rovnici my si to ukážeme, je to naozaj veľmi ľahké a sú tam dve možnosti. Buď tam sú tie korene, alebo tam korene nie sú. To uvidíme. A posledná, takáto sa nazýva rídzo kvadratická. Áno, rídzo kvadratická. A že vystupuje tam len ten kvadratický koeficient a absolútny. No a úplne posledná možnosť je, že chýba vám absolútny člen, to znamená c je 0. A v tom prípade to riešenie vari najjednoduchšie, aké môže existovať, pretože vám stačí len vyňať x
A keď to vyjmete, no tak zistíte, že súčin dvoch objektov sa môže rovnať 0 len vtedy, keď prvý objekt je 0, to znamená, keď x je 0, máte prvý koreň 0 a druhý koreň je práve nulový bod tej zátvorky. Áno, nulový bod tej zátvorky. A táto myšlienka je založená na tom, že ste rovnicu napísali v tzv. Súčinovom tvare. V prípade, že sa vám podarí rovnicu napísať v súčinovom tvare, tak koreňmi sú nulové body. Súčinový tvar poznáte podľa toho, že na jednej strane je 0 a na druhej strane sú súčiny zátvoriek, ktoré obsahujú x, respektíve samotné x, a to je celé. No, v ďalšej časti by sme si už ukázali riešenie konkrétnych rovníc. Ja by som to urobil následovne. Ja by som tie konkrétne rovnice riešil práve akože v opačnom smere, ako sme si ich teraz povedali. To znamená od tých najjednoduchších typov, kde v podstate sa dá vyhnúť tomu diskriminantu, aby sme teda videli, že koľko veľa rovníc je riešiteľných bez toho, že by ste ten diskriminant nasadili, a bude to teda gradovať, to znamená budú ťažšie a ťažšie až vlastne po ten prvý typ, kde ten diskriminant nutne musíte počítať. Áno, takže teraz ideme prebehnúť všetky tie typy rovníc. No tak začneme tou rídzo-kvadratickou rovnicou. Ja vyberiem niečo naozaj triviálne, aby sme videli, čo sa ide diať. A tak rídzo-kvadratická rovnica je napríklad táto x na druhu minus 4 rovná sa 0. A prosím vás, v tomto prípade sa to dá riešiť akoby dvoma spôsobmi. To, čo tam je kľúčové, je, že prosím vás pri x na druhu je kladný koeficient, to znamená, tuto je vlastne plus a tu je mínus. Áno, to znamená, že pokiaľ máte rízo kvadratickú, že tie znamienka sa striedajú, tie znamienka sú rôzne, tak v tom prípade sa dá použiť vzorec rozkladový a na druhu minus b na druhu, že to je súčin zátvoriek. To znamená, že túto našu rovnicu i hneď vieme rozložiť na súčin zátvoriek a toto, na čo sa pozeráme, to je práve ten súčinový tvar rovnice. A pokiaľ máte súčinový tvar, tak korene sú nulové body zátvoriek. Áno, takže to je to najlepšie, čo sa má pri rovnici, nielen kvadratickej, ale akýkoľvek stane, je, že vy ju nejakým spôsobom rozpíšete na súčin koreňových činiteľov, tzv. Súčinový tvar, áno, alebo súčin koreňových činiteľov. Z tohoto druhého názvu už vlastne i hneď vidíte, čo sa stane. Tie koreňové činiteľe, to sú práve tie nulové body. Takže vidíte, že koreňom sú dve hodnoty. Z prvej zátvorky je to minus 2, áno, minus 2 plus 2 je 0, takže v prvej zátvorke nulový bod je minus 2 a v druhej zátvorke je 2. Áno, takže pokiaľ sú tie znamienka rôzne, tak vždy to ide podľa toho vzorca. Je pravda, že nevždy je ten vzorec akože pekne zrealizovateľný, ale vždy to ide. Áno, vždy to ide podľa rozkladového vzorca. Vôbec sa nemusíme báť, že by tam bolo nejakým spôsobom pozmenené poradie. Môžeme dať napríklad takto. Teraz troška nás akože metie, že tu je štvorka, že či sme schopní. No, znamenka sú rôzne, to znamená určite to pôjde podľa vzorca. A prípadne, aby sme ten vzorec mali o niečo krajší, tak môžeme dokonca vyňať. Áno. To, čo vyjmete, tak tým môžete to aj predeliť, to znamená to, čo ste schopní vyňať, to môžete rovno aj zabudnúť. A pozor, vždy to treba však robiť v takom tvare, že na pravej strane je 0. Áno, takže opäť sme v tom našom tvare, no a teraz zátvorky môžu prísť. Áno, 3 plus x krát 3 minus x, no a končí sa rovnica. Vidíme, že množina koreňov je kladná a záporná trojka.
Prípadne vyskúšajme, aj takto sa to dá. Ja osobne nerad píšem takto tú množinu koreňu, ale akože dá sa to akceptovať. Kladná, záporná trojka. Áno. Prípadne, ak by niekoho miatlo, že to x na druhu odpočítavame, tak vôbec nič nám nebráni v tom, aby sme celú rovnicu prenásobili minus jednotkou a dostaneme rovnicu v tvare minus 9 plus x na druhu rovná sa 0. Ale to keď prehodíme do nejakého tvaru, na ktorý sme navyknutí, tak nemalo by nám to robiť problémy. Áno, takže pokiaľ sú tie znamienka rôzne, tak je to úplne v poriadku, je to OK. Dáme ešte jednu rovnicu, kde treba vyňať minus 49 x na druhu plus 1. Znamienka sú rôzne, takže ide to. V tomto prípade je celkom akože užitočné vyňať, nie že užitočné, ale aby to bolo esteticky nejak rozumne napísané. Takto. Môžete to predeliť teraz to minus 49, to znamená, môžete to zabudnúť. No a teraz ako tu treba, tu ako vzorec sa koná. Áno, vzorec sa koná. Otázka je, čo je odmocnina z 1/49. No a to treba sa zamyslieť, že to je vlastne odmocnina aplikovaná na čitateľa a menovateľa samostatne. No, takže v tomto prípade množina koreňov je kladný záporný zlomok 1/7. A k tomuto typu rovnic ja by som mal ešte také dve drobné poznámky. My sa pôjdeme pozrieť aj na graf. A prvá poznámka je taká, že keď si zoberieme napríklad aj túto poslednú rovnicu, čo sme riešili, tak keď toto chápeme, že to je predpis tej našej kvadratickej funkcie, ktorej graf vlastne skúmame, tak treba si uvedomiť, že my keď sme vyňali to Ačko, áno, tu je vyňatý kvadratický koeficient, tak vlastne tu vnútri v tej zátvorke vidíme, že tu je akýsi zaujímavý člen x na druhu. No ale my, poučení z úpravou na štvorec, predsa vieme, že vo všeobecnosti sa vlastne koná vrcholový tvar parabóly. To znamená, že vy vďaka tomu vyňatiu ste zistili, že to je vrcholový tvar. A tu v prvom riadku priamo sa pozeráte na ten vrcholový tvar. To znamená, že v zátvorke x minus 0 celé na druhu. To znamená, že vy viete x-ovú súradnicu vrcholu a to je 0. A to znamená, že ten vrchol leží priamo na osi y. Áno, prosím vás, táto rídzo kvadratická funkcia je vlastne prípad, kedy ten vrchol leží priamo na osi y. Keďže leží priamo na osi y, tak tá funkcia je párna. Áno, toto je graf tej našej poslednej funkcie. Takže my pekne vidíme, že vrchol leží priamo na osi y, to znamená os paraboly je priamo os y, takže ona je párna. Áno. Prosím vás, toto je jediný prípad, kedy vám vyjde párna kvadratická funkcia a ten graf je symetrický, respektíve osovo súmerný podľa osy y. Áno, a pekne vidíte, že tie dva korene tam sú a keď si všimnete, aké boli riešenia tých našich rovníc, plus minus 1/7, plus minus 3, plus minus 2, že to sú čísla navzájom opačné. Áno, čísla opačné. To je v súlade s tým, že tá funkcia je párna. A pozrime sa na túto našu rídzo kvadratickú. A čo sa stane, keď tie znamienka nebudú rôzne? Doteraz sme skúmali, že boli rôzne a videli sme, že sa tam dá nájsť ten rozkladový vzorec. No ale čo keď tie znamienka budú rovnaké? To znamená, že aj tu je akoby plus
Áno, je kladný, ale tu je tiež plus. No tak v prípade, že tie znamienka sú rovnaké, tak množina koreňov je prázdna. A to sa dá vidieť veľmi ľahkou úvahou, a to je taká, že vy keď tú šestku odčítate, to znamená prevedete na druhú stranu, no a teraz sa zamyslíte, že aké číslo by som musel za to x dosadiť, aby jeho druhá mocnina bola záporná, tak vy zistíte, že také x neexistuje, pretože čokoľvek na druhu je nezáporné. Áno, čokoľvek na druhu je nezáporné. To znamená, že nemáte šancu nájsť také číslo. Áno, reálne. Takže i hneď môžeme písať prázdnu množinu koreňov. Áno, rovnaké znamienka, prázdna množina koreňov. Tu boli obidva plusy. Možno sa niekto pýta, čo keby tam boli dva mínusy, no tak v tomto prípade nie je vôbec žiaden problém. No, môžeme dať aj 13, to je jedno. No, vy to predelíte práve tým kvadratickým koeficientom, takže budete mať x na druhu, no a teraz mínus deleno mínus, áno, takže tu sa zmení znamienko na 13 pätín vo výsledku, no a ste tam, kde sme boli pred chvíľou. Áno, obidve sú kladné, to znamená, že nie je šanca, áno, nájsť. Takže množina koreňov je práve. Takže vidíme, že ten rídzo-kvadratický tvar, respektíve rídzo-kvadratická rovnica je taká veľmi, veľmi ľahko riešiteľná, efektívne. Áno, buď sú tie znamenka rovnaké, vtedy nemáte čo riešiť, sa to končí prázdnou množinou koreňov, alebo sú rôzne a vtedy to ide podľa toho vzorca. Je pravda, že ako by sa dá tomu vzorcu vyhnúť, a môžem tu prípadne aj túto niekde naznačiť, že x na druhu minus 4. A študenti to zvyknú riešiť aj takto, ja osobne nie som z toho nadšený. Napíšu, že x na druhu sa teda rovná 4, no a teraz akože formálne to odmocnia, áno, lebo keď vedia, že druhá mocnina je 4, no tak čo za číslo treba dosadiť za x, aby jeho druhá mocnina bola 4. No je pravda, že toto sa vyriešiť dá aj takýmto formálnym odmocnením, akurát treba si dať pozor, v tomto prípade musíme tam písať akoby to aj to mínus, to znamená musíme písať plus minus 2, musíme uvažovať aj ten kladný, aj ten záporný koreň. Áno. A ja to nemám rád, pretože študenti radi zabúdajú tuto napísať to mínus. Áno, radi zabúdajú na ten záporný koreň a v podstate je to škoda. Áno, je to škoda. Takže pozor na takýto okamih. Je lepšie tam ten vzorec nachádzať, aby sme sa neustále precvičovali a nachádzali. Tu je ešte príklad tej našej funkcie x na druhu plus 6. Znamenka rovnaké, no tak vidíme, že ona nemá priesečník s osou x. Áno, je orientovaná nahor, takže sa nepretína s osou x. Áno, vrchol je v tom bode 0,6. Áno, 0,6, lebo x-ová súradnica, akože tu v tej zátvorke, čo je na druhu, k tomu x-ku odpočítané na 0 a plus 6, to vieme, to už je priamo ten priamo tá y-ová súradnica vrcholu, takže pekne tam vidieť aj tie informácie, s ktorými sme už pracovali. Poďme sa pozrieť na ďalší typ v tých teoretických papieroch PDF, čo bude aj ako príloha, v podstate ten predposledný, to znamená rovnica, kde absentuje ten posledný absolútny člen, to znamená, že c je 0. No a toto je, prosím vás, to je vari ešte ľahšie než to, čo predchádzajúce, pretože keď máte rovnicu, kde chýba to c, tak z toho návodu, ktorý tam aj sme komentovali na začiatku, vždy stačí vyňať x, dostanete vždy ten súčinový tvar a z neho treba určiť nulové body. Áno. A tie nulové body sú priamo koreň tej rovnice, takže vždy vám z tohoto tu vyjde 0, áno, tam vždy bude koreňom 0, a z tej zátvorky nulový bod je minus 1, áno, takže prosím vás, tu nie je vôbec nad čím dumať,
Áno, všimnite si, kvadratickú rovnicu viete vyriešiť len obyčajným vyňatím. Čo keď by ten kvadratický koeficient bol akože nie kladná jednotka, no tak určite takto ukážem. Dobre, ako efektívne je rovno vyňať to aj s tým kvadratickým koeficientom, áno, takže vymete priamo 3x a ostane x a z toho druhého člena, keď vymete 3x, tak ostane minus 2/3. Áno. A skúška, či ste dobre vyňali, je taká, že pri spätnom roznásobení, či dostanete to, čo tam je. Áno, tak 3x krát x je 3x na druhú a 3x krát minus 2/3, trojky sa vykráte, ostane minus 2x. Takže je to OK. Áno. No, pokiaľ sa vám podarí vyňať aj ten kvadratický koeficient, tak je to dobré, lebo ľahšie vidíte ten koreň z tej zátvorky. Áno. Takže 0 a 2/3, pozor, kladných 2/3. Áno, kladné 2/3. A pokiaľ sa akože niekto obáva toho vyňať, ale nemali by sme sa toho obávať, vy môžete vyňať len to x, ostane 3x minus 2, no tak odtiaľ to určite bude tá 0, no a nulový bod zátvorky. Niekto to obľubuje takto akože vypisovať, ja ako nebudem proti tomu nič námietať, keď to niekto spraví, ale ako, v podstate tam uvidíte to isté, čo pri tom vyňatí. Áno, takže pozor, tu vlastne vypočítate priamo ten koreň. Áno, 2/3. Hej, to, akože toto, čo sme tu sformulovali, nie je vlastne nič iné, než hľadanie nulového bodu tej zátvorky. Áno, toto v podstate bola formulácia na hľadanie nulového bodu tejto zátvorky. Takže je to v podstate len technická záležitosť, nič viac. No tu si môžeme pozrieť graf tej našej poslednej rovnice 3x na druhu minus 2x. Áno, kvadratický koeficient je kladne orientovaný na, takže vidíme, že pekne to prechádza cez nulu. Áno, prechádza to cez nulu a tu na ten ďalší priesečník on to vyhodzuje v desatinných číslach 0,67, to sú 2/3, áno, takže pasuje to. No. Pozor, samozrejme, teraz už tá funkcia nie je párna, to vidíme, nie je osovo súmerná podľa osy y, to je jasné. No a my môžeme v tomto prípade celkom ľahko určiť vrchol paraboly aj tak, že my vieme, že tá parabola je súmerná ako taká a keď my vieme, že prechádza bodom 0 a prechádza 2/3, a tak z tej súmernosti vyplýva, že vrchol tej paraboly musí byť vlastne v strede tej úsečky OA. Áno, to vyplýva z tej súmernosti, takže stačí zobrať 2/3, vydeliť dvojkou a máte vlastne x-ovú súradnicu vrcholu. Hej, takže dá sa ísť na to aj takto, ale pozor, je to iba v tomto prípade, keď to prechádza bodom 0. Respektíve vo všeobecnosti ide to vždy, ten vrchol je vždy akoby aritmetický priemer, áno, je to aritmetický priemer tých koreňov, ale keďže jeden z nich je 0, tak vtedy stačí len predeliť dvojkou to ačko. Takže je to celkom pohodlné. Ja by som teraz vypočítal jednu rovnicu, ktorá ako na prvý pohľad uvidíte, že už nie je v takom triviálnom tvare. A rovnice, ktoré nás budú zaujímať, to znamená, že rovnice, ktoré vedú na kvadratickú rovnicu. Áno, 100. Takže môžu byť všelijaké, budeme riešiť aj také, že bude neznáma v menovateli a vlastne typy rovníc, s ktorými sme sa stretli. Akurát teraz si zoberieme také, ktoré vedú na kvadratickú rovnicu. Áno, takže aby sme neostali v presvedčení, že akože tie príklady budú také, že hneď uvidíme krásnu kvadratickú, no tak treba to do toho pekného tvaru najprv priviesť. Áno, no takže treba aplikovať vzorce, to je a minus b celé na druhu, takže rozkladové vzorce. Keďže tu je plus, tak v podstate zátvorku písať nemusím, akože ja ju tam formálne napíšem.
Keby tam bolo mínus, tak by bola životne dôležitá, to už vieme. 8 na druhu 64. Dobre, no a viem, že na jednej strane budem chcieť mať nulu, takže tú stovku môžem previesť už teraz. Áno, takže na jednej strane vždy treba vyrobiť nulu. No a keďže tu je plus, tak vlastne znamienka ostávajú, takže x na druhu plus x na druhu je 2x na druhu. A potom odporúčam toto upracovanie robiť tak, že počiarknete tie členy, ktoré ste vybavili. Prosím vás, neprečiarkujte ich, lebo to potom ako stráca tú úroveň, akože estetickú, ťažšie sa to kontroluje a podobne a treba to vyšetrovať vždy od tej najvyššej mocny, takže kvadraticky sme vybavili, teraz pozor, minus 12 lineárnych, minus 16, to znamená minus 28 x. A tu je 36 plus 64, to je 100, minus 100 je 0. Aha, takže prišlo to na kvadratickú rovnicu bez absolútneho člena. Pokiaľ sa dá vydeliť, krátiť, tak robte to. Nezabudeme obidva tie členy vydeliť dvojku, pretože tam formálne akože dochádza k tomu vyňatiu, takže x na druhu minus 14x rovná sa 0, no a to už je finish. Takže korene sú 2. Nejaké počiatočné podmienky, nebola tam žiaden kritický okamih, nejaké podmienky na x, to znamená, že vlastne definičný obor tej rovnice je celé r. Áno, takže môžeme tie korene hľadať ľubovoľné reálne čísla, no a my sme našli 0 a 14. Takže rovnica, ktorá vedie na ten náš príslušný typ. No poďme sa pozrieť už na riešenie rovnice, ktorá je úplná. To znamená, že prebehli sme tie neúplné. No a ešte stále budeme riešiť rovnice, ktoré sa dajú vyriešiť bez diskriminantu. Takže ideme vyriešiť úplnú rovnicu pomocou tých vietových vzťahov. Ja ich vo všeobecnosti nejak nejdem skúšať ani testovať, ale rozhodne to treba vedieť na konkrétnych číslach urobiť, tak poďme si to demonštrovať na konkrétnych príkladoch. Takže dajme si najprv rovnicu v normovanom tvare, to znamená, že to Ačko musí byť jednotka, kladná. Áno, kladná jednotka. No a teraz teraz to prichádza, teraz je to také kreatívne, a vyzerá to následovne. Pomocou tých vietových vzťahov sa to teda dá rozkladať na súčin koreňových činiteľov, na ten súčinový tvar. No a teraz, tu je x a teraz prosím vás tu treba napísať nejaké zelené číslo. Tu treba napísať nejaké modré číslo. A tie vietové vzťahy sa dajú interpretovať takto. Je to zelené číslo, keď vynásobíte tým modrým, tak musíte dostať práve túto minus 12. Pozor, je tam dôležité pracovať s tými znamienkami veľmi správne. To znamená, že vy v hlave musíte hľadať akési vhodné dvojice. No z tohoto pohľadu je jasné, že prečo to nepôjde vždy tak pekne. No najideálnejšie je, keď to budú celé čísla. Áno, takže v podstate v hlave musí prebiehať malá násobilka. Takže hľadáte dvojice čísel, ktoré vám v súčine vyrobia minus 12, respektíve 12 zatiaľ ako takých. To znamienko vyriešime neskôr. No a vy zistíte, že tam tí kandidáti sú 1x12, 2x6 a 3x4. Áno, v zásade len tieto tri dvojice. No a tieto tri dvojice treba vyskúšať. A oni okrem toho, že teda musia pasovať aj na ten súčin, tak pozor, musí platiť aj ten druhý vzťah, ten vietov. A ten je taký, že keď tie čísla sčítate,
predtým ste ich museli násobiť. Teraz, keď ich sčítate, tak oni vám musia zase naopak dať ten stredný člen. Ten stredný člen. Tento oranžový. A tam je, pozor, tam je mínus jednotka. Áno, tam je mínus jednotka. Tu je mínus 12 a tam je mínus jednotka. Áno, takže, no a teraz vlastne to je akože úloha pre deti z ŠŠ, 3. ročník, že treba kreatívne pohľadať dvojice také, že v súčine vám vyrobia mínus 12 a v súčte vyrobia mínus 1. Tak prosím vás, v hlave treba vlastne najprv vytvoriť dvojice na ten súčin, aby vy ste vôbec mali tých kandidátov. No a teraz tých kandidátov treba selektovať práve pomocou toho súčtu. No tak z jednotky a 12 sa vám minus jednotku, respektíve jednotku nepodarí vyrobiť nikdy. Áno, sú príliš ďaleko od seba tie čísla. Z dvojky, šestky to isté. Takže jediní kandidáti vhodní sú 3 a 4. Ja, to znamená, že táto dvojica vyzerá byť najlepšia. Pozor, ešte stále to nie je finish, pretože ešte stále nám to musí pasovať aj s tými znamienkami. To znamená, že ak ja mám v súčine dostať mínus 12, to znamená, že jedno z nich musí byť kladné a druhé záporné. Áno, jedno z nich musí byť kladné a druhé záporné. A v súčte mi to musí dať mínus 1. A tak v hlave treba chvíľu premýšľať, no a vy zistíte, že jediná možnosť, ako to spraviť, je, že v zelenom štvorčeku bude kladná trojka a v modrom bude záporná štvorka. Áno, 3 plus minus 4 je minus 1, takže oranžový pasuje. No a v súčte kladná trojka krát záporná štvorka je naozaj minus 12. Áno, takže podarilo sa nájsť takú dvojicu. Takže keď to tam dopíšeme, zelené je plus 3 a modré je minus 4, tak sa nám podarilo realizovať ten rozklad pomocou tých vietových vzťahov. Áno. A skúška správnosti x krát x je x na druhú. Pri tom roznásobovaní by došlo k x krát minus 4, to je minus 4x plus 3x je minus x, OK. A plus 3 krát minus 4 je minus 12, áno. Tam v podstate nie je nič iné, ako by len ten proces opačný k roznásobeniu zátvorky. Akurát je taký trošku kreatívny, namáhavejší. No ale pozor, cieľom je, a tu sme veľmi šťastní, prečo? Lebo my sa pozeráme na súčin koreňových činiteľov. To znamená, že korene tejto rovnice nie je nič iné než nulové body tých zátvoriek. A pozor, tam je to práve s opačnými znamienkami na tie číselka, ako sme ich našli. Áno, takže záporná trojka a kladná štvorka. Áno. Takže tie vietové vzťahy sú také kreatívne. Je pravda, že niekedy treba hľadať trošku dlhšie, ale som 100% presvedčený a stojím si za tým, že keď dostanete rovnicu v normovanom tvare, to znamená, že blísne nádej, že by sa to dalo tými vietovými vzťahmi, tak odporúčam a za tým si stojím investovať do hľadania toho rozkladu. Možno aj 30 sekúnd, alebo aj minútu, keď budete venovať a nájdete to, tak je to pre vás obrovský prínos. Áno, je to prínos, pretože iná možnosť už by bola použitie toho diskriminantu, čo teda akože vedie k správnemu výsledku, ale som presvedčený, že je dobre hľadať tento rozklad, áno. Dosť dobre precvičujete pri tom hlavu a vyzerá to tak akože veľmi pekne, áno. Vy keď niekde, potom aj na nejakých testovaniach alebo na písomkách, je to veľmi elegantné, keď vy riešite rovnicu a hneď pod to napíšete ten rozklad, tak je to také veľmi efektívne. Áno, veľmi, veľmi efektívne. Hlavne je to aj veľmi rýchle a je pravda, že kvadratické rovnice sú často len nejaká súčasť nejakého rozsiahlejšieho príkladu
To znamená, že treba vedieť vyriešiť kvadratickú rovnicu úplne automaticky, čo najrýchlejšie, áno. To znamená, že to je len nejaký medzikrok, ktorý treba zvládnuť čo najefektívnejšie. Áno, tak urobme ešte nejaké rozklady. No, tak v tomto prípade treba súčinom dostať skladnú dvojku. No, tak tam je to jednoduché. Tam môžete uvažovať iba dvojicu 1, 2. Áno, žiadne ďalšie celé čísla vám nedajú. No takže 1, 2 a v súčte máte dostať minus 3. No tak keď chvíľu popremýšľate, tak zistíte, že tá dvojica musí byť nasledovná. Minus 1, minus 2. Obe musia byť záporné, lebo v súčine musia dávať skladné číslo. Áno, takže takto. Takže korene sú jasné. Áno. To je také kreatívne, na to sú hromady príkladov, ktoré ja vám zašlem, takže sa nemusíte báť. Dôležité je pochopiť, že o čo v tých vzorcoch ide. A teraz prosím vás použite, ja som to zatiaľ len tak formálne urobil, prosím vás teraz rovnica, ktorá rozhodne nie je v normovanom tvare, 2x na druhu plus 14x plus 20. To znamená, že v tomto okamihu, tak ako to je, tie vzorce nemôžeme ich používať, ale ako náhle výjmeme ten kvadratický člen, tak to, čo nám v tej zátvorke vyjde, tak v tej zátvorke už je. Áno. Tam už je ten normovaný tvar. Dokonca keď to predelíte minus 2, tak rovno sa dívate na rovnicu v normovanom tvare. To znamená, že vy sa môžete sústrediť na rozklad tej vnútornej zátvorky. Áno. No a tam už má zmysel investovať do tých vietových vzorcov. Takže opäť chvíľu premýšľate. No, musíte dostať v súčine 10, to znamená 1 a 10 alebo 2, 5. No a máte dostať v súčte 7, to znamená, že rozhodne by ste sa mali obšmietať okolo kombinácie 2, 5. No a pokiaľ máte dostať v súčine kladné číslo, tak musia mať rovnaké znamienka. To znamená buď plus plus alebo minus minus. A keď v súčte máte dostať kladnú sedmičku, tak ide to. Áno, ide to takto. Áno, ide to rozložiť takto. Takže poskúšate. Pozor, minus 2, minus 5. No. Ja samozrejme demonstračne vyberám príklady, ktoré sú riešiteľné krásne. X na druh plus 7, x plus 10. Teraz by som rád ukázal, že a teraz si dokonca aj vymýšľam zadanie toho príkladu. Neviem, čo dáme 12. Dúfam, že som nevybral také, že sa to bude dať rozložiť. A za do okolností som vybral. Dajme 9. No takže akože máte rovnicu v normovanom tvare. Potrebujete dostať v súčine 9, to znamená 1, 9, 3, 3. A teraz keď sa zamyslíte, že máte súčtom dostať 5, no z jednotky a deviatky nie, a z trojky nie, no tak v tomto prípade sme smutní, pretože nepodarí sa nám to rozložiť, ale pozor, nepodarí sa to rozložiť pomocou celých čísel. Áno. Ja netvrdím, že sa to nedá rozložiť. Ja teraz neviem, aké riešenie tejto rovnice. Táto rovnica má dva rôzne. Nemá. Ale ak by ten rozklad existoval, o tom vôbec nemusia byť celé čísla. No? Akože nedá sa vylúčiť, že tam by vám vyšlo niečo ako, ja neviem, odmo sinus 3 krát 7. Áno, x minus, neviem, vymýšľam si, hej, takže
6 odmocnina z 2 lomeno 5. Áno, takže a ten rozklad, on môže existovať, ale vôbec nemusí vyzerať pekne, príjemne. Áno, tam môžu vychádzať odmocník, tam môžu vychádzať zlomky, tam môžu vychádzať všelijaké hybridy. Áno, takže nie vždy sa nám to musí podariť, ale má zmysel to skúšať. Áno, má zmysel to skúšať, pretože pokiaľ sa to podarí, tak tá rovnica je vyriešená veľmi rýchlo a veľmi efektívne. Takže vietové vzťahy, treba tam mať normovaný tvar a kreatívne hľadať. Dobre, a ostala nám vlastne už len posledná možnosť. Rovnica úplná, ktorá sa nedá riešiť pomocou vietových vzťahov. Takže musíme pristúpiť k tomu najdrsnejšiemu, čo existuje. To znamená, že neostáva nič iné, než využite vzorce na diskriminant. Takže poďme na to. 3x na druhu minus 2x minus 1 rovná sa 0. Že pomocou vietových vzťahov by to bol problém. Ja len naznačím, keď predelíte trojkou, tak by vám vyšlo takéto niečo, no a sami vidíte, že akože hľadať tú dvojicu na ten rozklad vietových vzťahov, keď sú tam zlomky, je to tak akože dosť nepríjemné, ako netvrdím, že sa to nedá, ale už to akože nemá zmysel robiť z hlavy, takže tými vietovými vzťahmi asi nie, no tak teraz treba pristúpiť na diskriminant. Prosím vás, jedna dôležitá vec, ako som už spomínal, treba veľmi správne a korektne identifikovať tie jednotlivé koeficienty, pretože keď ich určíte zle, tak vám to nevyjde. Áno, pozor, v tomto prípade kvadratický koeficient Ačko je kladný. Pozor, B, lineárny koeficient je záporný a absolútny koeficient je vlastne to všetko, čo neobsahuje x. Takže takto. Áno. No a teraz prichádza to dosadenie. Takže teraz, tak ako vybrané slova, treba vedieť vzorec na diskriminant b na druhu minus 4ac rovná sa. Vždy to tam sformulujte toto, nech je vždy napísané, aby ste vždy mali pred očami ten vzorec. No a teraz treba dosadiť. Pozor, treba dosadiť zápornú dvojku za b umocniť na druhu. Treba dať mínus 4 krát Ačko je 3 krát záporná jednotka. Áno. Veľmi pozorne, precízne treba dosadiť. Takže 4, no a tu je mínus a tu súčasťou toho súčinu je ďalšie mínus, takže plus a 4 krát 3 je 12. Takže diskriminant je 16. A pozor, v súlade s tým, čo sme tam na začiatku skúmali, tú analýzu vzhľadom na ten diskriminant, nám vyšiel diskriminant kladný, väčší než 0. To znamená, pozor, my už v tomto okamihu môžeme s istotou povedať, že tá rovnica bude mať dva rôzne reálne korene. Áno, v tomto okamihu vieme, že tam bude x1, x2. Áno, určite to tak bude. Už je len otázka, akú majú hodnotu. Akú majú hodnotu, no tak treba dosadiť vzťah druhý. A zvykne sa to písať takto, že x1 a dole index 1 čiarka 2, akože uvažujete paralelne nad oboma koreňmi. Pozor, minus b, áno, plus, minus, odmocnina z diskriminantu, lomeno 2a. No pokiaľ je tá odmocnina z diskriminantu krásna, ako je to v tomto prípade, tak si ju nejak špeciálne nemusíte značiť niekde mimo, ale pokiaľ si niekde zvlášť napíšete odmocninu z diskriminantu, tak nie je to vôbec chyba. Zvlášť keby tam vychádzalo číslo, ktoré sa nedá odmocniť úplne. Častokrát vychádza, že sa odmocní len čiastočne. No a teraz treba dosadiť. Áno, pozor, tu je ten okamih, na ktorý ja som upozornil, mínus záporné číslo, pretože naše b je záporná dvojka. No teraz ide plus, mínus, odmocnina zo 4
lomeno, pozor, 2 krát kvadratický koeficient a to je 3, čiže lomeno 6. No. A už podľa toho, kto je aký zručný, dá sa to vyšetriť hneď aj z hlavy, takže minus 2 je kladná 2 a najprv tá plusová vetva, takže plus 2 plus 4 je plus 6 lomeno 6, takže prvý koreň bude jednotka, áno, to je tá plusová vetva a tá mínusová vetva, keďže môžem to aj takto napísať, že áno, keď urobíte tú plusovú vetu, dostanete kladnú jednotku. No a teraz urobíme tú zápornú vetu, to znamená, že kladná 2 minus 4, kladná 2 minus 4 je minus 2 lomeno 6, takže výsledok je minus 1/3. Áno. Potom tých koreňov sa netreba báť, tam častokrát vychádzajú aj zlomky, aj iracionálne čísla s odmocninami a podobne, takže vôbec sa toho netreba báť. Áno, takže množina koreňov, áno, vidíme, že vyšli 2 krásne, potom vždy treba ich napísať v zostupne, to znamená usporiadanie, sú 2 korene. A v tomto okamihu už častokrát sa to pri tých kvadratických rovniciach nerobí, ale uvedomme si, že vďaka tomu, že sme našli korene, tak my môžeme tú rovnicu zapísať aj práve v tom tvare súčinu koreňových činiteľov. A v tomto prípade to vyzerá tak, že ono vo všeobecnosti to vyzerá takto, že tu je ten kvadratický koeficient a tu je x minus prvý koreň krát x minus druhý koreň rovná sa 0. Áno, takže v podstate teraz je tá myšlienka opačná. Predtým sme mali to, že ak sme našli súčin koreňových činiteľov, vedeli sme určiť korene a teraz vlastne naopak, keď sme my vypočítali korene pomocou diskriminantu, tak my môžeme napísať vlastne ten súčinový tvar 3 je Ačko. Takže táto naša rovnica sa dá napísať v tvare x, pozor, tu je kladná jednotka, tak x minus 1 krát x a pozor minus 1/3 plus 1/3. Áno, takže takto by vyzeral súčin koreňových činiteľov. Keď riešime iba čisto kvadratickú rovnicu, že zaujímajú nás korene, tak v podstate by sme ten súčinový tvar aj nepotrebovali. Ale pozor, ako náhle budeme riešiť napríklad nerovnicu, tak my ten tvar potrebujeme. Áno, my priamo potrebujeme písať toto. Takže robíme to tak, že vždy napíšeme aj ten súčinový tvar tej rovnice. No, skúška správnosti, pokiaľ toto všetko poroznásobujeme, mali by sme dostať rovnicu 3x na druhu minus 2x minus 1. No tak poďme vyskúšať. Tak, dúfajme, že sa nám to podarí. Takže x krát x je x na druhu. A teraz pozor, x krát 1/3 to je x lomeno 3. Minus 1 krát x je minus x a pozor, minus 1 krát 1/3 je minus 1/3 rovná sa 0. Dobre, môžem roznásobiť trojku, aby som tam nemusel sčítovať zlomky, oni sa z hodou okolností vykrátia. Takže 3x na druhu plus 3 krát x lomeno 3 je x, 3 krát minus x je minus 3x a 3 krát minus 1/3 je minus 1. No a to keď poupratujete, to znamená posčítujete 3x na druhu a x minus 3x je minus 2x minus 1. Takže je to OK, áno. Takže sme šťastní. Áno, našli sme riešenie kvadratickej rovnice a napísali sme to v tom tvare. Potom nezabudnú, tam vlastne vždy je vyňatý ten kvadratický koeficient. Áno, takže je to v poriadku. Poďme si pozrieť ešte jednu rovnicu. Ja avizujem, že tu tiež budú vychádzať 2 korene, ale bude to práve ten typ, kde nedôjde pekne k odmocneniu toho diskriminantu. Takže pozrime. No, v prvom rade prosím vás, keď dostanete na vyriešenie, to je jedno z akého dôvodu, kvadratickú rovnicu, tak vždy sa snažte, pokiaľ sa dá, ju krátiť.
To znamená vyňať a vykrátiť, pretože pokiaľ budete mať tie koeficienty dostatočne malé, tak dobre sa to počíta. Keby sme začali hneď dosádzať, že Ačko je 10, Bčko je minus 10, tak nám začnú vychádzať horibilné čísla. To by nás mohlo zvádzať k tomu, že použijeme kalkulačku a podobne. Takže pokiaľ sa dá, treba to krátiť. Áno, budú jednoduchšie tie koeficienty, takže krátime 5, takže 2x na druhu minus 2x na 65 deleno 5, to by mohlo byť 13. 5x13, 50 a 5 na 65. Dobre. No, a samozrejme v hlave by sme to ešte predelili dvojkou, aby sme sa v hlave pozreli, či náhodou by to nešlo tými vietovými vzorcami. Takže tu by to bolo pekné, tu by to bolo pekné, no a tu by bolo 13 polovíc. Áno, a to je akože okamih, ktorý nás odrádza. Hľadať súčin tak, aby vychádzalo 13 polovíc, to by museli byť rozhodne nejaké zlomky, takže vietovými vzťahmi nič. Áno, tam je potom ten dlže naopak, on bol Francúz, neviem, ako sa to presne konkrétne rieši, píše, číta. Takže vietovými vzťahmi to nepôjde, takže musíme nasadiť diskriminant. Áno, nie je inej možnosti, ako nasadiť diskriminant. A pozor, treba správne určiť koeficienty, takže toto je A. Pozor, B je opäť záporné, aj C je záporné. No, takže diskriminant B na druhu minus 4AC rovná sa. Dobre, minus 2 celé na druhu je kladná štvorka. Minus 4 krát 2 krát minus 13 rovná sa. No chvíľu upravujeme. No minus a minus je plus, no a toto je čo? To je 8 krát 13. 8 krát 13 to je 80 a 24. 8 krát 13 je 80 a 24, to je 104. Takže diskriminant je 108. V tomto okamihu znova môžeme z istotou povedať, že budú korene 2, pretože je kladný. Ale to, čo trošku treba urobiť odmocnenie zo 108. Keď sa pozriete do hlavy na svoje znalosti o odmocnenia, tak zistíte, že to sa nedá odmocniť úplne. To znamená, treba hľadať čiastočné odmocnenie a to čiastočné odmocnenie naozaj tam je. A je tam 36x3. A 36 sa odmocní úplne, to znamená vylezie pred, bude 6 krát odmocnina z 3. Áno. 90 a 18 je 108. Že prosím vás, diskriminant vyšlo iracionálne číslo. Áno, to je iracionálne číslo. To znamená, nedá sa napísať ako zlomok. Okay. No dobre, no a teraz dosadenie do toho vzťahu pre korene. Minus B plus minus odmocnina z diskriminant lomeno 2a sa rovná, no, takže minus minus 2 je plus 2, no teraz prichádza 6 krát odmocnina z 3, áno, odmocnina z diskriminantu, lomeno 2a 4. No, a teraz sa vám to rozvetví, takže bude 2 plus 6 odmocnina z 3 lomeno 4. No a jediné, čo sa tam dá, tak prosím vás v čítateli sa dá vyňať dvojka. A keď tú dvojku vyjmete a budete ju krátiť s menovateľom, tak ostane 1 plus 3 odmocnina z 3. Áno. Normálne v čítateli sa vyjme dvojka a bude sa krátiť s menovateľom. No. A keď vieme, ako vyzerá tá plusová vetva, no tak tá minusová vetva formálne bude vyzerať úplne rovnako, akorát namiesto toho plusa bude mínus. Áno, ináč tam dôjde znova k takému istému vyňatiu a vykráteniu. No a nič lepšie z tých koreňov už nevytrieskate, pretože
tá odmocnina z 3 sa nedá s ničím sčítať, rozumne. Áno? Takže prosím vás, tuto je záverečný tvár tých koreňov. Áno, je to záverečný tvár tých koreňov. A vidíme, že oba tie korene sú iracionálne. Áno. A menšie z nich bude zrejme to, kde sme odčítali, takže 1 minus 3 odmocnina z 3 lomeno 2 krát, nie krát, ale druhý ten koreň bude vyzerať takto. Áno. Napíšme aj ten súčinový tvar, tam je 2, to znamená, že naša rovnica je vlastne v tvare takomto x, pozor, x minus prvý koreň, takže x minus toto. A tu bude vlastne taký vtipný okamih, x plus, minus. Áno, vždy musíte do tej zátvorky napísať minus ten koreň. Oni tam bohužiaľ majú aj ten nulový bod a voči tomu formálnemu zápisu je s opačným znamienkom. A ten vtipný okamih je ten, že vlastne súčin týchto dvoch zátvoriek, čo tu je, tak to je vlastne ten rozklad s tými vietovými vzťahmi. Takže je jasné, že nemali by sme šancu to z hlavy rozložiť. Áno. Pretože akože cieľom tých vietových vzťahov je napísať rozklad na tie zátvorky. Takže toto, čo tu je, toto, čo sme teda zistili, že to nepôjde, tak ten vietov rozklad by vyzeral takto. Áno, takže je jasné, že by sme ho nenašli z hlavy. Áno, pokiaľ by ho niekto našiel z hlavy, tak gratulujem, ale takto. Áno, takže pozor, ten rozklad, on existuje, ale nie vždy je príjemný. Dobre, takže to bola rovnica, kde bol kladný diskriminant, to znamená 2 reálne korene. No, ešte nás čakajú 2 rovnice, tak predposledná z nich je takáto. Ja avizujem, že diskriminant bude 0, aby sme teda videli všetky tie 3 možnosti, ktoré vznikajú, že kladný diskriminant, nulový diskriminant a záporný diskriminant. A krátiť sa to nedá, pretože tu štvorkou by to šlo, ale 25 je nepárna, takže nič. Takže prosím vás, Ačko je 4, Bčko je minus 20 a Cčko je plus 25. Áno. A buď si to niekde poznačíte bokom, že si to tam vyslovene napíšete, alebo si to len nejako podtrhnite, alebo najlepšie, keď akože to viete očami z toho vytiahnuť, áno. Ale aby sme nedošli k chybe, tak môžeme si to radšej niekde napísať explicitne. C je 25. No a treba dosadiť, áno, takže. Dobre, lineárne na druhu, to znamená minus 20 na druhu minus 4 krát. Pozor, Ačko je 4, Cčko je kladných 25. No, toto vyhodnocujeme. Minus 20 na druhu je plus 400. Minus. No a teraz to treba nejak rozumne. A tu na 4x25 je 100. A keď sú 4, no tak 400. Aha, takže výborne. Diskriminant je 0. Prosím vás, v tomto okamihu môžeme s istotou povedať, že existuje len jeden jediný tzv. Dvojnásobný koreň. To je ten prípad, kedy sa tá parabola len dotkne osy x. A v akom bode sa to dotkne? Prosím vás, tu vlastne by ste normálne formálne začali akože rozpisovať ten vzorček. A toto sivé dám plus minus odmocnina z diskriminantu, ktoré tam vlastne nie je, pretože to je nulové. Takže, pardon, tuto chybisko obrovské sa stalo. Nie minus b, iba minus b. No a keďže b je minus 20, takže minus 20 je minus 20 je 20 a Ačko je 4, tak 20 lomeno 8. Čo treba krátiť zlomok? Dá sa to krátiť štvorkou, takže 5 polovíc. Áno, 5 polovíc. To znamená, že koreň
koreň je len jeden jediný, 5 polovíc. No a pozor, hoci je len jeden ten koreň, tak ten súčinový tvar sa dá písať, ačko je štvorka, takže on vyzerá takto. Vždy to musí byť súčin dvoch zátvoriek, no a celý trik je v tom, že teraz tie zátvorky budú rovnaké. Áno, takže v tom je, prosím vás, vidieť tú dvojnásobnosť toho koreňa, že on vlastne na dvoch miestach sa objaví ten istý koreň. Áno. Akože tu vidíte tú dvojnásobnosť toho koreňa. Prípadne, keďže tá zátvorka je totožná a násobí samu seba, tak môžete to písať aj v takomto tvare. Na druhú. Áno, na druhú. Rovná sa 0. Takže takto vyzerá ten súčinový tvar. Mimochodom, úplne to posledný riadok, čo tu je, tak znova sa pozeráte na čo? Na vrcholový tvar paraboly. To znamená, že viete určiť vrchol a ten vrchol má aké súradnice? No, nulový bod na tej zátvorky, to znamená 5 polovíc. A aká je y-nová súradnica 0? No to je všetko to, čo tu je pripočítané, no ale tu je pripočítaná len akože 0, ktorá tam nie je napísaná. Áno, takže y-nová súradnica vrcholu je 0, to znamená, čo to znamená, keď je y-nová súradnica vrcholu 0? Že on leží na osi x. Áno, bod, ktorý má y-novú súradnicu 0, znamená, že leží na osi x, ale to je práve ten dotykový bod. A to nás neprekvapuje, pretože jediná šanca, ako sa parabola môže dotknúť osy x, tak je taká, že ona sa dotkne práve tým vrcholom. Takto vyzerá graf našej funkcie. Áno, tu vľavo je 4x na druhu minus 20x plus 25. Takže vidíte, že jediná šanca, ako sa tá parabola môže dotknúť, je práve tým vrcholom. Áno, tým vrcholom, nejakým iným bodom. No a vidíme, že to pekne v tej hodnote tu je 2,5, tých 5 polovíc, čo sme vypočítali. Áno, 5 polovíc, čo sme vypočítali. Takže vidíte, ako pekne sa dá nadviazať na tie informácie, s ktorými už sme pracovali. Tu by som mal ešte jednu takú drobnú technickú poznámku. Prosím vás, tie korene, keď vidú zlomky, to znamená racionálne číslo, treba to nechávať v tvare zlomkov. Nie, že to niekto vyhodnotí ako desatinné číslo. Na desatinné čísla úplne zabudnite. Presná hodnota je 5 polovíc. A úplne to isté, tá istá výstraha je vlastne v tomto príklade, napríklad už tu pri tom diskriminante, nie, že niekto zoberie kalkulačku, vyťuka tam odmocninu zo 108 a zaokrúhli. To je neprípustné, áno. Musíme to nechávať v tvare tých odmocnín, pretože v tom tvare tej odmocniny to je presné. Áno, toto, čo nám tu vyšlo, to je úplne presné číslo. My nechceme zaokrúhlenú, nechceme približnú hodnotu, chceme tam mať presné hodnoty. Dobre, a máme posledný prípad. Ja avizujem, že diskriminant by mal byť záporný, to znamená bez reálneho koreňa. Pokiaľ sa dá, treba to krátiť. Dá sa to krátiť celkom slušne desiatkou. Plus 2. No samozrejme po vyňatí 5 vidíme, že vychádzajú zlomky, takže tými vietovými vzťahmi ďaleko by sme nedošli. Nehovoriac o tom, že pokiaľ tá rovnica nemá koreň, tak ten rozklad ani neexistuje. To je pochopiteľné. Áno, pokiaľ nie sú korene, nemôžete to napísať v tvare súčinových koreňových činiteľov. Takže diskriminant b na druhu, to znamená minus 4 celé na druhu je 16. Pozor, minus 4 krát 5 krát kladná dvojka, to je 16 minus, a 5 krát 2 je 10, a 4 je minus 40. No a v tomto okamihu minus 24. Áno, pozor, výsledok je záporný, je menší ostro než 0. Tak v tomto okamihu sa ten príklad končí, pretože ako náhle zistíte, že diskriminant je záporný,
tak rovnica nemá reálne korene. Áno. Výsledkom je prázdna množina koreňov. Prázdna množina koreňov. To znamená, že nemôžete písať ten rozklad na tie zátvorky. Áno? To znamená, že ako týmto ste skončili. Áno? Nedá sa to rozpísať. Na ten súčin zátvorík. Áno? Nedá sa to rozpísať na ten súčin zátvorík. Samozrejme na ten vrcholový tvar to ide, pretože tá parabola vždy má niekde vrchol, ale nedá sa tam písať súčin koreňových činiteľov. Áno? A toto zažijeme pri kvadratických nerovniciach, kde my práve potrebujeme rozklad na tie zátvorky, tak pokiaľ nám vyjde, že je prázdna množina, no tak to znamená, že sa to nedá písať a ako súčin zátvoriek, to znamená, že stále to bude mať jedno a to isté znamienko a to znamienko bude určené pomocou kvadratického koeficientu. Pretože toto je tá situácia, kedy tá parabola je buď celá nad osou x, alebo je celá pod ňou. Áno, a to je či nad alebo pod, určite ten kvadratický koeficient, určite je to tá orientácia. A tu môžeme vidieť graf našej paraboly. Áno. Nepretinal z x celá je nad ňou. Samozrejme, že ona pretinal z y v bode 2 práve v tom c-čku, to je vec, ktorú už sme si všimli. Takže takto sme si ukázali riešenia všetkých možných kvadratických rovníc, či už úplnej, alebo nie úplnej. Ukázali sme si, že sa to dá riešiť pomocou diskriminantu, v závislosti od diskriminantu, aká je množina koreňov. A taktiež sme si ukázali, akými spôsobmi riešiť kvadratické rovnice aj bez diskriminantu, v akých okamihoch sa to dá. Ukázali sme si, aký to má vzťah na tie priesečníky, ako tie paraboly vyzerajú. Ukázali sme si, že pokiaľ nájdeme tie korene, tak dá sa to písať v tom súčinovom tvare, áno, v tvare tzv. Koreňových činiteľov. Ja ďakujem za pozornosť.